V nemocnici sa odvíja množstvo ľudských osudov. Protagonistkou jedného z nich je mladá, krásna, ale aj chladná anesteziologička Denisa Antalová. Jej súkromný život veru nie je žiadna sláva. Viac by nám o tom mohla porozprávať ona sama. Je totiž našou dnešnou hostkou. Tu vedľa mňa sedí doktorka Denisa Antalová, ale takto v civile skôr akože Eva Mores. Vítajte na štúdiu, dobrý deň. Príjemný deň. No, ako to je s tou doktorkou? Lebo to, keď človek vidí na obrazovke, ako ona musí mať dosť takú rozháranú dušu. Hej, asi má rozharanú dušu, je aj dosť skúšaná podľa mňa rôznymi vonkajšími okolnostiami. A aj vlastnými napríklad neschopnosťou dôverovať vo vzťahu a podobnými spôsob, akým sa snaží bojovať s vlastným nejakým nízkym sebavedomím a takéto veci je podľa mňa dosť komplikujú. S takými démonmi z minulosti, s otcom a s takýmito vecami. No, hovorím, že to človek sa na ňu len pozrie, hráte to úplne perfektne. Ale čo sa týka hrania tej lekárky. Museli ste si to nejako natrénovať, naučiť sa tie cudzie výrazy, alebo ako to vlastne bolo, aby sa človek dostal do takejto úlohy? Mali sme tam na pomoc doktorov naozajstných, ktorí nám vlastne boli veľmi nápomocní v tomto smere. Ukázali nám tam čo a ako, aby to teda nebolo vidno, že netušíme, čo robíme. A asi toľko. No. Vedeli by ste si to predstaviť, že by ste to robili naozaj? Nie, určite nie. Ja neoplývam takou mierou zodpovednosti ani disciplíny. A na takéto povolania nazerám skôr tak akože s rešpektom. Presne, veď človek nemusí mať len teda tú disciplínu a zodpovednosť, ale aj istú psychickú odolnosť podľa mňa, lebo človek tam prichádza do styku s množstvom a nešťastných ľudí, chorých a nie všetkým sa dá pomôcť. Áno. A tá odolnosť, tak to je tiež niečo, čím asi nedisponujem do takej miery, aby som mohla takéto povolanie vykonávať. No, napriek tomu, že tá vaša postava sa tam tak depresívne po tých chodbách presúva hore dolu, bola to zábava nakrúcať ten seriál? Áno, bola to veľká zábava. Stretli sme sa tam veľmi príjemný kolektív. Veľmi dobre sa mi pracuje s tými ľuďmi. Nemyslím len hereckých kolegov, ale vlastne všetky zložky tohto projektu. Čiže je to pre mňa obrovský prínos, táto spolupráca s týmito ľuďmi. A hlavne je to vaša v podstate prvotina, čo sa týka televíznej tvorby. Ja som si vás trošku googlil, tak ako treba neprelustrovať. A seriál len jeden, Nemocnica. Áno, je to moja prvotina, je to môj prvý, možno aj posledný seriál, uvidíme. Prečo posledný? Tak uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Bolo treba sa niečo nové naučiť, aby ste mohli takto účinkovať pred kamerou v tom seriáli? Lebo seriál je úplne niečo iné ako treba z divadlo, kde sa hrá pekne od začiatku do konca. V seriáli hráte krížom, krážom, doradu, ako to príde. Áno. Ono je to vlastne... Máte pravdu, že je veľký rozdiel medzi divadlom a seriálom a dokonca aj medzi filmom a seriálom. V tej výrobe je veľký rozdiel a keďže som mala tú možnosť vyskúšať teda všetky tieto tri roboty, tak môžem povedať, že je to veľký rozdiel. A naučila som sa asi tak nejak efektívnejšie pracovať s časom. Ono, keď pri natočení toho, ten seriál sa tak točí, že na rozdiel od filmu, kde sa natočí, ja neviem, no ani v tomto nemám bohaté skúsenosti, natočila som jeden film, ale tak mám pocit, že tak 5 obrazov za deň, kdežto v tom seriáli sa ich natočí 15 za deň. Čiže vyžaduje si to takú aj emocionálnu, ako herec, pohotovosť a aj také celkovo, no, to narábanie. Ako je to potom s tými dialogmi a monologmi, ktoré tam máte? Hovorím, keďže ste lekárka, tak občas súkate aj tie cudzie slova, odborné výrazy. To sa treba všetko naučiť, alebo sa môžete, ja neviem, že začnete, teraz som si nespomenula, tak ideme ešte raz. Ako to funguje? No, je fajn, keď pristupujeme k našej práci zodpovedne a zrelo a proste sa tie veci naučíme, aby proste tí ľudia, ktorí to tam všetko nastavia, to nemuseli opakovať kvôli nám, takže
to je dobré, keď sme pripravení. Ale samozrejme, že tie termíny niektoré sú také, akože stane sa nám všetkým, že sa to proste musíme ísť znova, lebo to nejak zle vyslovíme tie slova, alebo proste... Ale to sa potom občas musí aj trošku smiech objaviť na tom pláte, aj keď je to vážna jasné. vec, čo tam robíte, ale... Jasné, zasmejeme sa dosť. Všetci. Je to náročné sa takto prepínať, že hihi, a potom zrazu teraz riešim svoju vlastnú depresiu. Myslím si, že vo všeobecnosti herci majú v dôsledku tej práce s tými emóciami, majú tie emócie vlastne tak nejak vytrenované, že takéto prepínanie asi nie je problém pre nás. Ja teraz trošičku odbočím, keď sme sa rozprávali teda o tej vašej tvorbe doterajšej. Narazil som na jeden horor, ktorý ešte nebol vonku. Ja som fanúšik hororov, ja sa musím na to spýtať. Volá sa to Svetlonoc. Je to film, ktorý ste nakrútili spolu. Režisérka bola Dorota Nvotová? Režisérka bola Tereza Nvotová. Tereza Nvotová. A je to slovenský horor. To ma zaujalo. O čom to je? Nechajte sa prekvapiť. je to veľmi zaujímavý film. Je to vlastne moja prvá filmová skúsenosť. Dúfam, že neposledná. Keby som o tom filme mala povedať niečo bez toho, aby som vám čokoľvek prezradila, tak by som asi povedala... Že je slovenský. Že je to... Nie. Chcela som povedať, že je... Ten film je o tom, mimo iného, aký dopad môžu mať ľudské predsudky alebo také nejaké myslenie v krabici, keď to tak mám povedať. A pozrite si ho. Čiže opäť tam nebudete hrať nejakú optimistickú, veselú postavu, ktorá bude behať po lúkach a naháňať motýliky. Ja zatiaľ moc takéto postavy nehrám. Dobre, no uvidíme, ako sa budú vyvíjať vaše osudy v nemocnici. Dopadne to dobre, či aspoň by ste mohli naznačiť, nie? No, nechajte sa prekvapiť, neprezradím vám to. Ale bude sa to vyvíjať ešte veľmi zaujímavo. No veď práve podľa toho, čo sa tam udialo doteraz, sa dá predpokladať, že sa to ešte poriadne zamotá. Tak si to pozrieme na televíznej obrazovke. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujem.